Je sichravý novembrový deň a cestou domov z práce si predstavujete, ako sa zabalíte do deky, sadnete do sedačky plnej vankúšov, uvaríte si čaj a ste konečne v domácej pohode. S touto predstavou sa blížite k zastávke električky. Obyčajná električková zastávka, ale niečo je tu predsa iné. Bočná stena je plná pekných, mekých, hrejvých a štýlových vankúšov. A teplo domova je už o čosi bližšie. Práve tento pocit sme chceli vyvolať v ľuďoch, keď sme im oznamovali, že sa otvára prvý H&M Home v Bratislave. Hľadali sme médium, pri ktorom by sa na chvíľu zastavili a ideá bola na svete. Chceli sme, aby ľudia naše vankúše videli a nechali sa inšpirovať. Lebo presne takéto jednoduché nápady dokážu zaujať najviac. Už v prvý deň otvorenia si návštevníci ulovili svoje originálne kúsky a odteraz ich môžu loviť oveľa častejšie. Ľuďom sme sa pripomenuli aj v rádiu a denníku, ale vankúšiky zaujali najviac a podporili spontánne PR. Najlepším dôkazom, že taká jednoduchá idea a originálne vankúše dokázali zaujať, je nečakaná návštevnosť počas otvorenia predajne a predaje, ktoré niekoľkonásobne predčili očakávania klienta.